Čaute ľudia, dámy a pánové. Dneska ideme si vyskúšať Squid Game Shrimp. Proste je to najlepšia séria na svete a treba si to aj vyskúšať. Už v súbojem Squid Game nevyjde až do sezóny 3. Proste je to best. Takže prosím dajte like, že nevieme ešte. Dlho mi to trvalo toto video natočiť aj zostrihať, takže budem rád, kto podporíte. 63 odberateľov, budem vám rád, pokiaľ dáte odber, uvidíte moje odhalenie za 100 odberateľov, takže za to veľmi pekne ďakujem, že to dávate a nezdáva sa tento kanál, takže poďme len bomby a teším sa na to, takže určite si toto video, dajte si nejaký popcorn tam a poďme teda mi do toho, takže Messi is fucking better. Je to Squid Game, je to ten Shrimp Game, proste som musel natočiť Squid Game, lebo to je najlepšia hra na svete asi momentálne. Ty vole, normálne, to taká nádhera, že ideme si kúpiť niečo, dobre, už sa to fakt bude začínať, mám purchase glass taster, dobre, ideme semka, dobre. Ty vole, jaký kit? Viem kurva o tom, že tam je voice chat, proste si máte tam nejako prihlásiť a normálne môžete rozprávať do chatu. Takže môžete troliť napríklad pri zelené červené, čo som pozeral u Rydera a ty vole tam normálne tam trolujú, že bola červená a on pustil normálne na mobile, že zelená. A ty vole niektorí ľudia sa tak dobre kurva nachytali. To bolo smiešne pozerať. O, to som ja. Tento musí vyhrať, kurva. Drobne, zo školy, ty kokso, to som vyčerpaný, ale už všetko je kľude, som spokojný. Čak to skipujte, niečo ste leniví, pane bože, je vás tu 41 ľudí, kámo. Je tu zelená červená, dámy a pánové. Push som bohužiaľ nemal, takže nevadí. Ono, čo ono? Bežím! Ja som sa snažil zapnúť ten voice chat, ale bohužiaľ mi to tam nejde prihlásiť, kurva, neviem prečo. Dobre, niekto je aj guard. Kámo, typek sa bohol a aj tak, kámo, tá červená zelená mi príde fakt bognúť na tomto Shrimp Game, vole. Lebo reálne sa už dlho pohol. OK, tak nekomentujem. Ty on sa pohli. No, ty kokšo. Dobre, ja to prebehnem. Ja to kurňa predbehnem. Ja som frajer. Jo, VIP. Príste, pane, to čo bolo. Za tu. A červená zelená, to je tá asi najľahšia hra, ako tu kurník tam šopa môže byť. Potom budú oveľa ťažšie hry, ty kokso. Á, peniaze, toto bude moje, toto bude fucking moje. Tomu verím, ty kokšo. Ja som vybral ten najľahší útvar. Let's fucking go, bitches. Jaká je to náhoda? Väčšinou mi furt vidia, že doskanem hviezdu, neviem prečo. Asi som hviezda. A nie, proste je to no. Do piči s tým, kurva. Toto tak doprlené návidím. Proste mám normálnu Wi-Fi a mi ukáže disconnected. Leave or disconnect, kamo, to je taká kokotina, fakt prísam bol do piče. Dobre, mám glass taster, ja to strašne potrebujem, ja to strašne kurník potrebujem, lebo neviete, ktoré sklo môže byť správne, takže jo, preto. Hezo, čo je to hezo? OK, 40 ľudí, no 6 ľudí meškalo, to už nie moja chyba, ako do školy, keď deti nechcú chodiť do školy, no, mám toho. Zo mňa bude bohatý asi tak jedine. Ty vole, ja sa na to strašne teším. To je Thanos! To bol Thanos! On má môj skin! Ty vole, on má presne tú istú tvár, lenže to bol Thanos, kámo. Ja som jeho brat asi, ja mám oranžové vlasy. Čo ty, kde ten? To nie je on. Tu je, on sa pohybuje. Kosta, to je on. Presne, to je on. To je tak dobré originálna babíka, ty kokšej.
dobre to spravili, fakt akože. Idem bežať. Mám push, som pripravený. Kámo, však som sa ti ozdal, čo toho? To je jak maratón. Ja sa nejbem. Ty viete, čo ma snaží typkenia sodiť? Hehe. Som prvý, hahaha. Tak... Thanos to dal! Thanos! Počkaj, to nie on. Kde je s tými okuliármi? Kam ja som tu videl toho typka? Asi tu... Nevidím ho. Typek to stihol! No, neviem, čo vy myslíte. Nemali avkovať, dámy a pánové, nemali avkovať. Tak, ďalšia hra je Honeycomb. Ty vole, tak som ma dobrý otváram, je to disconnectlo, jak kámo. Ty vole, aby som to nerozbil, som krivý, pane bože. A ako pán som to tam, ja reálne som nepotreboval zapalovať, ja vám to hovorím, easy bro. Easy bro. Mám 113, neviem prečo, ale asi len tak. Jupi! Ty vole, no, tak máme tu asi dvoch Thanosov, to tak vyzerá. Ale ja som videl s tými okuliármi, tu môj tvár má takú istú presne s okuliármi, kámo. No asi skapal už, no. Tak si dám Honeycomb. Nohách Messi. Kámo, ja toto... Ak sa mi zase diskonekne, ja už to nedávam psychicky. Mne sa už čas aj zastavil. Čo je s mojou Wi-Fi, no pane bože? Čo to je? Prosím. Asi to už mám, ja fakt neviem. Pane bože. Stihol som to presne 50 ľudí, ty kokso. Keby sa to furt klika, ty vole, 50 ľudí. Toto je fucking posledná šanca, dámy a pánové. Fucking posledná šanca. Máme to dobrý skin. Ty vole, toto je tá babička. Ty kokso. Prečo je to Patrik? Ty vole, tá typkyňa s okuliármi, to má strašný. Vinicius. Kamo, on sa napísal Vinicius Junior, nie Vinicius. Strašte ma tu. Budem zase prvý, uvidíte. Tak tu už 48 ľudí, oni sa odpojili určite. Však sa ani začalo, už sa ľudia odpojili. What the fuck, bro? Také ticho, kámo, pri sám Bohu. Môžem usotiť? Druhý. Tento Šrek, to je Šrek, kámo, on mi ukradol prvé miesto. Jena! Steel! Bacon skapal. Bacon skapal, biče, zalepáme. Môj zmysel nemá život asi, kámo. Dám prvú. Ak toto skapem, ja už fucking neviem. Prosím. Som videl, že to praskne. I did it! Typko, ty vole, to proste neviem, prečo je to také čierno, ako nechápem. Predtým táto hra tu nebola a teraz to dali nový update a konečne tu ten Six Legs Appellation, či ak sa to volá. Asi budete bežať a potom uvidíte, aké to bude zaujímavé. No, zase. Hop. Jakže ma to... Tuto... To mal shodiť! To je jasné, mne to kurva preskočí. No, mám to! Ideme na ďalšiu hru. Vlastne to musíme načasovať to na tú zelenú čiaru, proste chytiť to rukami. No, toto. Kurva, do piče. Ja to nedám.
To som mal! Prosím, neposer to. To som... Ja to dodrobem. Dobre, mám to. Ty vole, nie som posledný. Ideme! Ešte 55 sekúnd! Go! Teraz, prosím. Yes, mám to! Ešte jedno! Ja som dobrý futbalista, takže ideme do toho. Do piče. Jak? Nemusím ani už bežať, dal som to! Yes sir! Let's go! 10 sekúnd! Takže, let's go! A čaute ľudia! 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 Tri. Poďte ešte jeden. Do riti. Vypadnite. Yes, mám to. Dobre. Chodáci, ja ich proste tam. Ja neviem prečo. A ideme druhé kolo. 18 ľudí, pekne. Ja sa nudím. Thanos, poďte. 1 sekúnd, dobre, idem. Dobre, idem sem. Zatvoriť. Dobre. A čo bežíte do kolesa, vole? Tu 2, poďte. Zatváram dvere. Yes, ja zachránil. Let's go, bitches. No, iba jeden už. Však iba jeden už mal skapať. To už viacerí nemohli. Potom, ja nechápem, prečo dvere sa takto robia. Však normálne nech to spravíme. Ja neviem, prečo to tak je vytvorené, ale okej. Hovorím vám to. A má tu Glass Haster. Ale nejdem na to minúť, lebo ľudia si na to minú skorej. Ide niekto? Ty vole, typek si minul skok, na ktoré už je rozbité, to je kokot. Thanos kapo, bro, GG. 6 ľudia, no ja fakt neviem, čo my myslíme. Ešte asi to... Ktoré je správne, prosím? Yes, sir. Dobre, tak zase idem. Zase Glass Taster. Prečo je to tak neskočilo? Čo, prosím? I've jumped. 10 sekúnd! Oni skapu, prosím, nech to skape. Čo? Tak toto, bo ako to Regos to mal vedieť? Ako to si mal vedieť, čo máš hacky? Ja to dopozerám, už som mal byť vo finále. OK, tak on prvý skapal, dobre, tak nič. On ani nič nehral. Kto to vyhraje? Už mal niekto skapať, nie? Už ste tak hitli miliónkrát po sebe. Hlavne ten Regosto asi vyhraje, ja mám také tušenie, no. GG. Regosto vyhral. Oh my fucking god, bro. Ja som tak asi skapal 5. 5. miesto, nie, not bad. Takže rozhodne dajte like, odber, žiadne video nevečer, ja som vyberá, že som si zahral túto nádhernú hru a majte sa, čaute. Uí!